trošku vychytil a Michalovce by išli do protiútoku, lebo bol to svojím spôsobom risk, keď už máte, lebo bol v dobrej pozícii na to, aby zakončoval. A odtiaľ to bude možno ešte najlepšie vidno, tá backendová žabička cez dve hokejky, no. Vieme, že Mišo Choma nestrieľa. No o mnoho radšej prihráva, povedzme to tak. A teraz to predviedol. Ešte jeden zúfalý pokus Michaloviec a pozrite sa, Vašašovi napokon odskočila Bucová prihrávka, Škorvánek už je opäť na hráčskej lavici. Košičania to skúsili teraz z hĺbky obranného pásma. Potlesk postojačky v Steel Arene, záverečné sekundy tejto semifinálovej série. Už odratáva, vypredána Steel Arena a je koniec. Aký to je boj, ešte sa trošku prenáša na zadný mantinel do rohu. Za košickou bránkou je ostali v sebe súperi, z ktorých nikto nechcel cúhnuť, ale už je to všetko vyriešené, už je to všetko zažehnané. A dvojnásobnou platnosťou môžeme povedať, že sláva víťazom, čest porazeným. Táto séria natiahnutá na maximálny možný počet zápasov, rozhodnutá vlastne až v poslednej minúte, keď Košice odskočili na dvojgólový rozdiel a bolo de facto jasné, že Michalovce sa už nezmôžu ani na zníženie. Peter Kudelka je smutný, určite ambiciózny trenér, mieril vyššie, ale akú stopu zanechal v tejto sezóne najmladší 35-ročný tréner v Extralíge. Myslím, že sa absolútne nemá za čo hanbiť, skôr naopak. A že Michalovce spravili dobre, ak oznámili predĺženie spolupráce s ním, už len aby s ním mali aj trošku trpezlivosti, ak náhodou v ďalšej sezóne do 3-4 zápasy nepôjde podľa predstavy. No ak by mu niekto tento scenár povedal predtým, ako preberal taktovku nad Michalovským ústvom, tak by sa možno aj zasmial, lebo neboli v ľahkej pozícii, ale to, čo sa mu podarilo aj celkovo Michalovskej kabine, že došli až do semifinále, do 7. zápasu, v ktorom dá sa povedať, že mali viac hry, možno aj viac príležitostí na skorovanie, tak len veľký klobúk dole pred nimi. Že vyradili Trenčín, vyradili Slovan, vyhral dve série, prehral jednu. To je naozaj jeden obrovský klobúk dole, čo dokázal s Michalovským tímom, ktorý navyše decimovaný zraneniami, nemal ani 12 útočníkov často v zostave, hráči hrali zo seba zaprením. V štvrťfinále a semifinále nedostali gól z oslabenia. To neviem, či sa už niekomu podarilo v našej lige, ale za to tiež veľký klobúk dole a je to aj veľká práca trénerov. Množstvo zaujímavých dvojčiek, až si ťažko vybrať. Hovorili sme o Pulišovi s Chobanom, hovorili sme o Mihálikovi s Lamperom. Množstvo hráčov Michaloviec má košickú minulosť. V každom prípade Košice v tejto chvíli vedia, že postúpili do finále. Vedia, že ako víťaz základnej časti to finále budú v nedeľu otvárať na tomto ľade. No a zajtra spoznáme meno ich finálového súpera v nemenej ľútej bitke medzi Zvolenom a Spišskou Novou Vsou. Aj na toto vyvrcholenie sa určite tešíme. Aho, perfektné vyvrcholenie obok semifinále, že idú až do 7. zápasu. A na druhú stranu v tejto sérii Košice začali veľmi dobre a potom oni si to pokazili v tom dvojzápase v Michalovciach, kde najmä v tom prvom prišli prišli to odohrať so štýlom, že my už sme asi vo finále. Tam sa trochu tá karta otočila. Postavili si Michalovce na konia. Tie zrazu vyhrali 3 zápasy v rade. Čiže Košice boli tak na hojdačke, že chvíľu hore, chvíľu dole. Ale potom v tom dôležitom 6. zápase Michalovce síce nie výsledkovo, ale herne určite prevalcovali. A v tomto zápase, dovolím si tvrdiť, boli trochu šťastnejší. Najmä pri tom druhom gole, že hneď po vyrovnaní sa im, tak sa povedať, ani nevedia, ako naskytla tá príležitosť na odskočenie Michalovciam.
ale tiež na druhú stranu boli asi hokejovejšie mužstvo. Tréner Simen mal toho viac, mal viac možností, ako pretočiť zostavu, keď si zoberieme, že vybral zo zostavy Paršina a dal tam Leskinena. Janusa, ktorý tiež chytal veľmi dobre v tejto sérii, nahradil Riečickým, ktorý ho ešte predčil. Čiže v tomto mal túto pozíciu trochu ľahšiu. Určite výhoda širšieho kádra hovorila v prospech Dena Simena. Musíme si, radi to urobíme, počkať na to, ako sa stretnú dve trenerské generácie v podobe Dena Simena. Tá už jedna osvedčená titul s Banskou Bystricou, čo ho v minulej sezóne delilo od finále, keď prebral Košice v priebehu sezóny. Jeden gól v predĺžení 7. semifinálového duelu na Slovane. Tu Jaroslav Janus a Peter Kudelka. Takže naozaj klobúk dolu pred jeho, aj pred jeho robotou. A myslím, že môžeme povedať, že aj pred manažmentom domácich oceliárov, lebo ten začiatok sezóny mali Košice katastrofálny. Áno, hrali tam úlohu.